Tento perfektný Pore Control Cleansing Oil od Anua je jemný, ale účinný a dvojfázový čistiaci olej spájajúci čistotu prírodných olejov, ako je avokádový, slnečnicový, jobobový, makadámiový a s čistiacím spektrom účinných lipidov na rozpustenie odolného make-upu a SPF. Toto je úplne úžasný gel od Anua. Je to hĺbkový čistič, ktorý vám vyčistí perfektne pory a je taký hrúdkovatý, keď ho začnete masírovať do pokožky. Pena jemne eliminuje prebytočný mas a nečistoty bez vysúšania vďaka obsahu viacerých foriem kyseliny hyaluronovej. Na pokožke vám zanechá také zvláštne hrúdky, je to úplne super, vy si to rozmasírujte a urobíte si perfektný peeling. Tento tóner od Anua je must have pre každodennú starostlivosť o citlivú, aknoznú, podraždenú pleť. Okamžite sa vpíja a zanecháva pleť jemnú, hydratovanú a zjednotenú. Tento odlíčovací gel som ešte neskúšala, idem si ho rovno vyskúšať, ale je úplne perfektný, taký naťahovací. A čítala som, že je veľmi jemný produkt, ktorý využíva silu 8 druhov kyseliny hyaluronovej na poskytovanie hĺbkovej hydratácie a dôkladné čistenie pleti. Tento čistiaci prostriedok je ideálny na odstránenie nečistôt, make-upu, prebytočného mazu bez vysušovania pokožky, čím zanecháva pleť jemnú, sviežu a hydratovanú. Tento Milky Toner je rýžový a je fakt pecka. Je to luxusný mliečný toner s vysokým obsahom rýžového extraktu a z rýžového proteínu, ktorý jemne tonizuje a rozjasňuje pleť. Je doplnený ceramidmi, kyselinou hyaluronovou a niacinamidom. Textúra je krémová, mliečna, ktorá sa rýchlo vstriebava, bez lepivosti a zanecháva pleť vláčnu a žiarivú. No a perfektná bodka na záver sú tu vyživujúce hydratačné pec s kyselinou hyaluronovou a niacinamidom. Každý PET zjemňuje a vypína, rozjasňuje pleť, dodáva okamžitú hydratáciu a mladistý vzhľad. Aplikujte ráno a večer po čistení a sú určené pre modernú ženu vo veku 25 až 45 rokov, ktorá hľadá efektívne, jemné a rýchle riešenie na hydratáciu. A ja mám pripravené ďalšie skvelé videá, takže mi nezabudni dať follow a like.